napríklad taká translácia DNA. Si možno? Dáša Tika. No, viete, to máte akože asi autotransport, to je nejaký transport. Transport. Slovácia, tak Slováčik. To máte Slováčik, tak? A keď to dáte dokopy, tak Slováčikové auto. To sa teda ešte fakt nestretol. Možno tam ešte človek. Tak ma počúvajte, šajze bydle. Túto si pekne zoberieš, berú ti tak a budeš na to takto fener, jasné? Fener, presne, fener. Áno, ja. Najdu, jo. Kam? Komenci. Ty. Aj druhú! Máte tam posledne, čo sa mi hovorí na ťa, dajme bolo ten istý. A ty, rob pri tom 10 klikov. Ty, trepuj! Trepuj! Prepač, Tomáš. Ja keď neviem rozviazať. Mňa otec opustil, keď som mal 2 roky. Povedal, že ide si kúpiť cigarety. A už sa nevrátil. Ja som celý deň nemal čo fajčiť. Lásko, zapri hubu a nauč sa počúvať. Šoci majú! 3, 2, 1... Poďme, no Cordelia, bež, chod tam niečo zobrať. Chodte, zober hubu hladko! Ja som videla také plagáty veľké, obrovské na tomto kostole, že... Môj dom, všade číha diabol. že vraj pridávate nejakých ľudí do nejakej sekty alebo niečo podobné. Sekta, dajte. Toto počul náš dedinský paranoidný muž, ktorý počas druhej svetovej vojny prežil koncentračný tábor. Achtung, Jürgen! Toto pani Latakovú zložilo dostatočne, no čo nasledovalo potom, ju absolútne zničilo. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Tomča je nad vecou a my sa nachádzame na Gamči a práve sa začne zápas, ktorý odštartuje 3. D versus prváci, neviem, ktorá to je trieda, radšej sa zdržím komentáru. Náš futbalista Alex sa snaží trafiť do brány, škoda, že nemá loptu, majú Miro. Miro snaží sa prihrať Alexovi, Alex krásne spracoval prihrávku. Alex sa pozerá do kamery, Narcizmus sa nezaprie, Narcizmus je Alex. Alex útočí, pozor, Lukáš krásne s ním vytrieskal Juro
Jurová obrana, ale Juro sa vzdal lopty, neprekľúčkoval sa a Bernal si prebral loptu. V poslednej sekunde to spracoval. A Alex to strieľa tesne vedľa brány. Ďakujeme! Alex zažil najväčší fail. Ako sa cítiš, Alex?